Pokračujeme ďalej v riešení iracionálnych rovníc v množine reálnych čísel. Začíname teraz s rovnicou 2 plus, druhá odmocnina z 10 minus x na druhu sa rovná x. Opäť výraz, ktorý máme na ľavej strane, je dvojčlen. Chceme druhú odmocninu osamostatniť, takže od obidvoch strán odčítame dvojku. Dostávame rovnicu. Druhá odmocnina z 10 minus x na druhu sa rovná x minus 2. Umocňujeme obidve strany rovnice na druhu. Na ľavej strane nám vzniká 10 minus x na druhu. Pravú stranu musíme umocniť podľa vzorca. Takže dostávame 10 minus x na druhu sa rovná x na druhu minus 4x plus 4. Prvý člen na druhu minus 2 krát x krát 2 plus druhý člen na druhu. Pripočítame k obidvom stranám x na druhu, odčítame desiatku, dostávame kvadratickú rovnicu, 0 sa rovná 2x na druhu minus 4x minus 6. Ale keď sa pozrieme na koeficienty, 2 minus 4 minus 6, všetky sú deliteľné dvojkou, takže môžeme si zjednodušiť túto našu kvadratickú rovnicu a dostaneme 0 sa rovná x na druhu minus 2x minus 3. Teraz máme pekné čísla minus 3 minus 2. Poďme vyskúšať rozložiť túto kvadratickú rovnicu a zapísať pravú stranu do tvaru súčinu. Súčinom chceme získať číslo minus 3, súčtom chceme získať číslo minus 2. Minus 3 krát 1 je minus 3. Minus 3 plus 1 je minus 2. Môžeme teda písať dve riešenia. Prvé riešenie x sa rovná 3, druhé riešenie x sa rovná minus 1 a robíme skúšku správnosti. Do zadania na miesto x dosadíme najskôr číslo 3, na ľavej strane nám vychádza hodnota 3, na pravej strane tiež na miesto x dosadíme číslo 3, takže tým pádom ľavá strana sa rovná pravej strane. To isté, do zadania na miesto x dosadíme hodnotu minus 1, na ľavej strane nám vychádza číslo 5, na pravej strane máme minus jednotku, čiže ľavá strana sa nerovná pravej strane a tým pádom množina koreňov našej iracionálnej rovnice obsahuje len číslo 3. Druhý príklad je druhá odmocnina z x sa rovná minus 2 a tu môžeme automaticky písať množina koreňov je prázdna množina, pretože druhá odmocnina z ľubovoľného reálneho čísla sa nebude rovnať číslu zápornému. Druhá odmocnina z x na druhu plus x sa rovná 4. Takže x presunieme na druhú stranu, aby sme druhú odmocninu osamostatnili. Dostávame druhá odmocnina z x na druhu sa rovná 4 minus x. Môžeme to umocniť, môžeme tým pádom písať x na druhu sa rovná 4 minus x, to celé na druhu. Umocníme podľa vzorca, zbavíme sa nášho kvadratického člena, dostávame jednoduchú lineárnu rovnicu. Vypočítame túto lineárnu rovnicu, vo výsledku nám dostávame x sa rovná 2. Dosadíme do zadania, spravíme skúšku správnosti, vidíme, že ľavá strana sa rovná pravej strane a tým pádom množina koreňov bude obsahovať číslo 2. A trošku náročnosť navýšime, pretože doteraz sme mali iracionálne rovnice, ktoré obsahovali jednu odmocninu a teraz prejdeme na iracionálne rovnice, ktoré budú obsahovať dve odmocniny. Takže ideme umocňovať obidve strany rovnice na druhu. Na ľavej strane nám zostáva len x plus 1, na pravej strane 2x plus 3. Riešime jednoduchú lineárnu rovnicu, vypočítame x. X sa rovná minus 2, spravíme skúšku správnosti a vidíme, že vychádza nám tu druhá odmocnina z minus 1, čo nemôže byť, teda nepotrebujeme dosadzovať ani do pravej strany, ale môžeme, nemusíme, ale keďže nám vychádza výraz, ktorý nemá zmysel, tak to znamená, že množina koreňov našej iracionálnej rovnice bude v tomto prípade prázdna množina. Čiže ešte raz hovorím, keď nám tu už vychádza druhá odmocnina z minus 1, dosadzovať do pravej strany by sme už vôbec nemuseli, pretože výraz na ľavej strane, keď dosadíme za x minus 2, nemá zmysel. Ďalšia iracionálna rovnica, ktorá obsahuje dve
odmocniny, umocníme obidve strany rovnice na druhu, čiže na ľavej strane nám zostáva iba x plus 5, na pravej strane x na druhu minus 7. A teda vidíme, že sa nezbavíme kvadratického člena, vzniká nám kvadratická rovnica. Máme tu pekné čísla, minus 12, minus 1, takže poďme vyskúšať tento kvadratický trojčlen rozložiť do tvaru súčinu. Súčinom chceme získať minus 12. Minus 4 krát 3 je minus 12. Súčtom chceme získať minus 1. Minus 4 plus 3 je minus 1. Zapísali sme to do tvaru súčinu správne. Máme dve riešenia kvadratickej rovnice. X sa rovná 4, x sa rovná minus 3, ale musíme ešte overiť, či 4 a minus 3 sú aj riešením iracionálnej rovnice. Spravíme skúšku správnosti, dosadíme do ľavej strany najskôr číslo 4, vychádza nám na ľavej strane hodnota 3, taktiež do pravej strany namiesto x dosadíme číslo 4, vychádza nám tiež hodnota 3, čiže tým pádom štvorka patrí do riešenia. To isté spravíme aj s hodnotou minus 3, na ľavej strane nám vychádza druhá odmocnina z 2, na pravej strane nám tiež vychádza druhá odmocnina z 2, čiže tým pádom aj číslo minus 3 patrí do riešenia. Môžeme písať množinu koreňov, ktorá bude obsahovať čísla minus 3 a 4.